Predstavte si, že ste si pred rokom otvorili cukráreň a zaregistrovali ste si ochrannú známku. Vášmu podnikaniu sa darí čoraz viac. O rok neskôr s prekvapením zistíte, že sa vám viditeľne znížil počet objednávok a vy neviete prečo. Zrazu dostanete negatívny komentár na sociálnych sieťach. Keď sa na to ale pozriete bližšie, zistíte, že komentár sa netýka vášho podnikania. Zdá sa, že nejaká iná cukráreň používa označenie, ktoré je podobné vašej ochrannej známke. Uvedomíte si, že vaši zákazníci si mohli omylom objednať koláče z inej cukrárne. Informujete sa na Úrade priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky a zistíte, že iná cukráreň sa snaží zaregistrovať označenie podobné vašej ochrannej známke. Čo môžete urobiť? Proti zápisu označenia do registra ochranných známok môžete podať námietky vtedy, ak si myslíte, že prihlásené označenie a vaša staršia ochranná známka sú zhodné alebo podobné a vzťahujú sa na zhodné alebo podobné tovary a služby. Podaním námietok máte možnosť chrániť svoju ochrannú známku a vaše podnikanie. Pri podávaní návrhu zvážte, či by pre vás nebolo vhodné odborné právne poradenstvo. Ak podáte námietky proti zápisu označenia do registra, musíte uviesť dôvod. Jedným z dôvodov na podanie námietok je existencia pravdepodobnosti zámeny na strane verejnosti. To sa môže stať tak, ako sa to stalo vám, keď si zákazníci pomýlili označenie inej cukrárne s vašou a kupovali si ich výrobky, lebo si mysleli, že sú vaše. Ak chcete podať námietky, musí vám patriť staršie právo, na ktorom budú námietky založené. To znamená, že máte staršiu ochrannú známku alebo v niektorých prípadoch nezapísané skôr používané označenie. Pamätajte si, že proti zápisu označenia do registra ochranných známok je možné uplatniť aj iné námietkové dôvody. Preto pri podávaní takéhoto návrhu zvážte, či by pre vás nebolo vhodné odborné právne poradenstvo. Ak chcete podať námietky, musíte ich vy alebo váš zástupca podať na úrad spolu s odôvodnením a dôkazmi. Máte na to 3 mesiace od zverejnenia prihlášky vo vestníku úradu. Podanie námietok sa spoplatňuje. Úrad bude o vašich námietkach informovať prihlasovateľa, ktorý sa k nim môže vyjadriť. Následne o námietkach rozhodne. Ak nebudete s rozhodnutím spokojní, môžete sa proti nemu odvolať. Uvedomte si, že rozhodnutie úradu je založené na podaniach a dôkazoch predložených účastníkmi konania. Ak sú vaše námietky úspešné, úrad prihlášku ochrannej známky vášho konkurenta zamietne. Ak sa tak stane, zabránite registrácii ochrannej známky, ktorá by mohla vašich zákazníkov uviesť do omylu. Úrad však môže vyhovieť vašim námietkam len čiastočne a zaregistrovať tak konkurenčnú ochrannú známku pre zúžený zoznam tovarov a služieb. A čo sa stane, ak budú vaše námietky zamietnuté? V takom prípade úrad zaregistruje ochrannú známku vášho konkurenta. Vždy ale existuje možnosť dohodnúť sa s druhou stranou na kompromisnom riešení. Ďalšie informácie nájdete na webovej stránke úradu alebo vám odporúčam vyhľadať odborné právne poradenstvo.